Podobenstvo o dome na skale a dome na piesku. Raz Ježiš povedal toto podobenstvo. Každý, kto počúva tieto moje slova a uskutočňuje ich, podobá sa múdremu mužovi, ktorý si postavil dom na skale. Prišiel dážď, výchrica, voda, narazili na ten dom, ale dom zostal stáť, lebo jeho základy boli postavené na skale. Ale každý, kto počúva tieto moje slova a neuskutočňuje ich, podobá sa hlúpemu mužovi, ktorý si postavil dom na piesku. Prišiel dážď, výchrica, voda, narazili na ten dom a dom sa zrútil, lebo jeho základy boli postavené na piesku. Keď Ježiš dorozprával, zástupy žásli nad jeho učením, lebo ich učil ako ten, čo má moc, nie ako učitelia zákona.